Ahoj. Taky. Ahoj. Veronika Gálová Veselá. Krásné jméno, krásná dáma, krásná baristka, vynikající baristka, a to hlavně. A to není jen tak nějaký kec, to je podložený třema ohromnýma titulama. 2014 český Coffee in Good Spirit, takže jsi odbornice na kávovo-alkoholické drinky a na irskou kávu například. Dá se povedať. 2015 slovenský barista, takže královská disciplína, si jednou z královen. Slovenská je taky, že? Ano. Takže jednou z královen slovenské kávové scény. A 2016 Brewers Cup. A to jsem první královna. To je mazec. Tak gratuluji k tvým úspěchům. Cesta za těmihle úspěchy, jak jsme to tak jako zkoušeli počítat, tak je třeba 4,5 roku opravdu soustavné činnosti jakožto baristky, jakožto prostě práce s kávou. Ano. Jak to začalo, jak to pokračovalo a kde seš teď? To je prostě ta důležitá otázka. Teraz nevím, jak to mám velmi zkrátit, ale začalo to v Starbuckse. Samozřejmě každý deň musel začať a ja som k tej láske ku káve prišla práve cez túto spoločnosť a nech sa každý zatvorí na to, ako chce. Mm-hmm. Ja som za to vďačná, pretože mi to dalo strašne veľa skúseností. Viac možno tých nejakých marketingových, organizačných, manažerských a tak ďalej, ale všetko to je v podstate potom dobu sa potrebné, pretože keď som z toho Starbucksu odchádzala s tým, že som chcela viac sa videla viac v výberovej káve, tak vďaka školeniu od Willima, Betre, tam asi každý začínal, tak som sa v podstate dostala k tým správnym informáciám a začala som hľadať, ako sa dostať k tej káve viac. A prišla možnosť pracovať pre La Bohème Café, z čoho som bola úplne nadšená. Rok a pol práce tam bola skvelá skúsenosť. A popri tom vlastne ďaká tréningom s Jakubom Hartmanom, musím mu to povedať, pretože spravil zo mňa v podstate dvakrát majsterku, za čo ďakujem. Áno. No, ale aj tam som mala akoby nejakú svoju expiráciu a po roku a pol práce s La Bohème som sa rozhodla, že pôjdem do toho sama. A netušila som, do čoho idem, nevedela som dňom, keď som skončila, čo vlastne budem robiť. A v podstate tá pozícia toho, že pracujem niečo ako nezávislá baristka trenérka, vlastne vzniklo tým záujmom toho, čo som predtým robila a spolu s prvými zákazníkmi, ktorých som získavala ako keby osobačov alebo nejaký živnostník. No a tu som v podstate dnes rok a pol túto prácu robím, je to taký ako veľký otáznik pre ľudí, čo to vôbec táto práca obnáša. A ja ti to rána úplne všetko vysvetlím, ale to budeme dneska tak ešte tak do rána, počuj. Je to také různorodé. Je to vlastně termín nezávislého specialisty. Nezávislého baristy, specialisty. V podstatě chceš pracovat s nikým a so všetkými. Aha. Nechceš být pro někoho výhradným zaměstnancem, alebo nějakým ambasadorem, alebo zástupcem, ale zároveň chceš spolupracovat s každým, kto ti vyhovuje nejakými hodnotami. Zase nepracujem úplne s každým, kto chce pracovať so mnou, ale je to o tom, či sa stretneme v hodnotách, v nejakej vízii, čo jeden od druhého očakávame. Jo. Či to je nejaká spoločnosť, alebo konkrétne nejaká osoba. Je to hľadá. A rozhodne to nejsou hodnoty jenom peniežní. Když to na těch je, jako to hodně, taky, že jo, třeba to stojí, ale... Nežijeme zase u vás kávy. Přesně tak. Není to o tom, že by jsme se živili jenom jako logram. Ty hodnoty nejsou jenom peněžní, ale
Ale je to nějaký tvůj osobní kodex, asi i etický, jako k tomu, co prostě tě v kávě jako zajímá a co tě může někam jako posunout. Mm-hmm. Ale furt mluvíme tak dost teoreticky. Prostě mám tady pojem independent coffee specialist, jestli to takhle jako se dá přeložit do angličtiny. A z angličtiny zpátky jako nezávislý kávový specialista, odborník. No, tak... Co to všechno obnáša? Co to je? Co to je? Dobré, to se nedá jednoducho vysvětlit. Fajn, tak si představ, že mám různorodých zákazníků. Mm-hmm. Například mojimi zákazníky můžu být pražiari, můžu být kaviárně, můžu být konkrétní baristi, můžu být lidé, kteří si chcou otvoriť kaviareň, můžu být společnosti, například úplně něčeho mimo kávu, dáme tomu, mám zákazníků jako nějaká IT společnost. Aha. Kde je event manažer, ktorý usporiadáva rôzne konferencie a chce tam mať vždy nejaké zaujímavé degustácie a zároveň aj kávové. A našiel si ma ako, okay, ako baristku roka na Slovensku a chcel to, si... To si dobře hľadala, že? Že? To je také príjemné. No a náhodou zistil, že robím to, čo robím a pre ich spoločnosť robím pravidelne každý mesiac na ich konferenciách chutnávky alebo rôzne cateringy. No, nie je toho málo, že? Není. Najzaujímavejšie na tom je, vieš čo, že kvôli tomu môžeš veľa cestovať. Môže to byť výhoda a nevýhoda. Niekedy, keď si uvedomím, že cestujem dosť často a žijem z kufrika do kufrika, že vybalím veci, zabalím do ďalšieho, vždycky musím mať dva kufriky samozrejme, pretože niekedy to je fakt kríza. Ale no, stane sa, že príde z jednej krajiny, vybalíš, že zabalíš ďalšiu krajinu, niečo. Ale má to krásnu výhodu. Aha. Veľa sa na to môžeš naučiť. Môžeš spoznať, keď pracuješ pre jednu firmu, tak vidíš iba ty firmy tej jednej hodnoty, jej zákazníkov, jej marketing a tak ďalej. A tak to môžeš v podstate medzi tým porovnávať a z každej si niečo vziať a niečo sa z toho nejak poučiť, naučiť, vytvoriť akoby vlastnú filozofiu a všetko ťa vlastne posúva ďalej. Takže ako náhle sa niekto chce stále učiť a nechce sa nikdy zaseknúť, tak táto pozícia, ktorú v podstate, ktorú vykonávam, je úplne to perfektná. Protože je neskutočne veľa možností, kde sa v káve uplatniť. A ako barista som zistila, že to nie je úplne asi to, kde sa chcem zaseknúť. Mm-hmm. Zásobiť všade a hľadať sa, kde asi tak sa zaseknem. Takže predpokladám, že táto pozícia, ktorú robím, nie je určite do konca života. Jasne. To nie je plán, když chcem proste mať rodinu a deti a robiť stále túto pozíciu. Skôr je to o tom, že chcem mať možnosť nájsť si tú pozíciu. Takže získaj veľmi veľa kontaktov, spoznaj veľa ľudí, pretože k tomu, že cestuješ. Ja neviem, keď pripravujem kávu pre rôzne spoločnosti, dajme tomu na nejakých exhibíciách, ja neviem, či už v Taliansku, v Nemecku, v Rakúsku, neviem, v Poľsku, na Slovensku, tak ďalej, tak vždy si spoznáš strašne veľa ľudí a niekedy už to je fajn prísť, kde už poznáš týchto, poznáš tamtých a máš sa o čom porozprávať, či to sú farmári, či to sú nejakí importéri zelenej kávy alebo pražiari. A je také príjemné, že už tú komunitu nemáš iba tú českú, slovenskú, ale už je to o niečom väčšom. A máš sa o nich stále čo učiť, je to super. Tak už chápu ako dva kufry. Ale ono, teraz som ti to tak vyfarbila, že to si tak krásne ideálne, akože wow, že teraz všetkých namotivujem, že som to robiť, ale to nie je iba o tom cestovaní a o tej krásnej práci, ale o tom, že v tejto pozícii si sám sebe šéfom, manažerom, marketérom, účetním, aj zamestnancom. A najhoršie je to, že to všetko musíš mať v jednej osobe a najhoršia je seba disciplína. Keď ju nemáš, nechod do toho. Pretože nikto ťa neprinúti ráno vstať, nikto ťa neprinúti niečo robiť, prokrastinácia je hrozná vec. To asi všetci poznajú, toto chápem. No a má to taký ako veľa úskalí, že jediný feedback, ktorý máš, sú reporty, ktoré si robíš, ak si ich robíš. Takže čísla, pretože nie príde šéf a povie ti, dneska si zarobil strašne veľa, super, tento mesiac, super, o 100% nárast, vôbec. Keď si nespravíš tie reporty, keď si nechystáš nejaké čísla, nepracuješ s nimi, nejakými analýzami, tak nemáš feedback a máš potom každý mesiac pocit, že sa nikam neposúváš, že čo bude ďalej a zavolá niekto a dá ti vedieť, že ťa chce niekde nejakú akciu a je to tak ako, že nie vždy je to príjemné, niekedy si sám sebe psychologom, že k tomu.
Už jsi někdy sebe sama zavolala na kobereček a vynadala sis třeba? To robím často. A už jsi někdy povýšila nebo přidala sis? Čísám si někdy přidala, ježišmarja. No, tak práce spíš. Nepovýšila jsem se. Nepovýšila jsi? Ne, to ještě musím počkat. Víš co, já jsem si uvědomila, že rok a půl tuto prácu robím. A ty si povíš, však super, že to robíš, že cateringy, a víš, že za cateringy se dám čtyř veľa, super, prostě máš, takže si veľa zarobíš. Jasně. A tak dále, takže vlastně tato pozícia může si z něj velmi veľa zarobit penězí. Že žádné náklady. To je blbost. Protože rok a půl, čo to robím, všetko, čo jsem doteraz zarobila, jsem investovala naspäť. Takže tak jako v bežnom podnikaní, keď máš kaviareň a všetky peniaze sa otáčajú naspäť do kaviarne. Keď to nerobíš, tak je problém, keď to robíš, tak napreduješ. Takisto aj v mojom podnikaní v podstate to vyzerá tak, že doteraz som všetko vracela naspäť do investovania a do príslušenstva, do vzdelávania, cestovania a tak ďalej. Stále sa to otáča. A ja sa teším, že keď už sa to otočí od tých... už mám na tajme. Jako pulzové čísielka, ideme do toho. Ale je to super. Kedy som predtým mala možnosť ako barista si zarobiť na to, že pôjdem na teraz do panovi. Kedy som predtým mala možnosť si zaplatiť nejaký SKE diploma ako kurz nejaký a plánovať nejaké krajšiu budúcnosť tak, a otvoriť si nejaký svoj priestor. Tak vieš, akože síce to znie náročne, ale keď si proste sám sebe vieš vynadať a posunúť sa niekam ďalej, tak tá vytrvalosť sa niekam posunie, že dojdeš do toho bodu. Nebáť sa toho. Vieš čo, ja mám najväčší problém vždy s tým, že robí veľké rozhodnutia. A to má asi každý. Tak ako dať vypovedenie v práci a ísť ďalej. Dať vypovedenie v ďalšej práci a ísť ďalej. Rozhodnúť sa, ísť súťažiť. Rozhodnúť sa, neísť súťažiť. Rozhodnúť sa, ja neviem, spolupracovať s niekým alebo nespolupracovať. Alebo to ukončiť. Pretože koľkokrát sa stane, že som začala spolupracovať s niekým, že to bolo ešte veľa na rozpráva, že to bude super a tak ďalej. A po chvíli zistí, že nie je to to, čo chceš robiť a teraz mi to má problém to ukončiť, ale musíš vedieť to všetko proste ustražiť v jednej osobe. Jo. Keď nevieš byť taká osoba, osobnosť, tak to je problém. Máte na to? Jak říká Jiří Šmicer v písničce. Máte na to? Řekněte ne. Navrhovala jsem celý bar a celý priestor a všetko, čo jak bude vyzerať a kde, jak čo bude. Tak to sú také, akože potom jak deti, vieš, akože máš kavereň, že toto je moje miminko. A keď to dokončím, už mám ďalšiu kavereň, ktorá čaká, ako, ktorá sa buduje v tobe Olomouci. No. Ja, ale to je, ako přijde mi, že je to, na jednu stranu je to super, že prostě že si vlastně můžeš postavit tu kavárnu a jako to, a neneseš to riziko toho, že se to podívá. Nebo jako neseš, no jako pak tě to bude mrzet, že? Jakože... No je to tvoja vizitka, takže ty spravíš to aj všetko preto, aby to fungovalo. V podstatě já budem ta, která bude pomáhat pri najímaní zamestnancov, pri tvorení meníčka, pri školení všetkého a která to tam si prvý 2-3 týždne zabehne a potom bude pravidelně chodit do školovat tých ľudí. Jasně. Kým tá spoločnosť má na to financie, čo v tomto prípadne má, tak je to skvelé. Sú takí, ktorí na to nemajú, ale občas mám také dobré srdiečko, sa dobre vyspím. Ne, v podstate sú ľudia a ľudia. Proste máš... Niektorí máš taký skvelý vzťah, že im chceš pomôcť, aj keď na to nemajú, len preto, že vieš, že tebe bolo niekedy podaná pomocná ruka, keď si na to nemal, hej? Jo. A tak ich bolo, pretože koľkokrát pre mňa niekto niečo robil len preto, že mi chcel pomôcť. Oho, toho bolo teda. Musím mala všetko splácať, pane Bože. Nie, to musíš vyrovnávať. Tak, preto rada trénujem niekoho, akože do určitého času to budem robiť z lásky a potom to budem robiť z lásky, ale akože, aby som mal na tú kávičku. No. Ajaj. No, takže jako prostě jezdíš za kavárníkama. No. Jezdíš dělat jako workshopy. Workshopy, školenia. Většinou jsou to hotely, restaurace. Aha.
kaviárně, konkrétné osoby. Je to tak, že spravíš někde nějaký catering? Akokrát se dostaneme mezi lidi jako docela taky, že já nevím, když mám například ty konference, IT konference, tak tam jsou vždycky jakože nějaký důležitý lidi a oni to podají dělej známým. Kolokrát jsem robila například nějaký soukromý workshop pro jako kamarádky, prostě jako babi si spravili jakože, dostali jako od manžela jako darček, že workshop so mnou, soukromný, no a teraz jakože se jim to páčilo a hned, no poručím tě moje kamarádky, ona to se narodí na někomu dalšímu a že jako si ten akcie máš další tři. Já v podstatě nemám reálně nějakou reklamu, a tam jsem něco netlačila. Už jako přemýšlím o tom, že OK, keď teraz budujem nějaký ten svůj priestor, tak bude to fajn, ale doteraz jsem fungovala bez nějaké reklamy, že by jsem to tlačila někde něco platené, alebo já nevím. On to nepreháňala vůbec. Toto já to fungovalo jako, že slovo dalo slovo a z toho něco vzniklo, no. Alebo do spolupráce, já nevím, keď poznáte Slovensku Nine Grams Coffee, Majo Galučka, čo má svůj priestor a dáme tomu, keď někdy nestíhá školy, tak mě telefon, máš čas, nemáš čas, prídeš, neprídeš, ráda prídem, ráda odškolím za něho v pohodě, alebo aj neviem, workshopy pre Green Plantation tiež, to mám tiež rada, ti dáme dokopy ľudí, a, ale jako úplně kávomilcov, ale nie baristov a strávia krásny deň s nami a niekto ti povie, že ale to je strašne drahé, však toľko je manuálov na internete o tom, ako robiť kávu, filtrovanú a tak ďalej, ale ja to vždycky robím trošičku inak. Ja rada si s tým workshopom trošičku vyhrám niečo, čo nikdy nenájdeš, ja neviem. Já ráda experimentujem. Takže jakože se hrá s různými typy vody, s různými typy nějakých, já nevím, odrody kávy, alebo je něco, co si běžně sám neošaháš a neskusíš. Jasně, jasně. No, takže tak. A teraz plánujem nové workshopy. Senzorické. Protože je tu toho málo a já keď jsem teraz posledních pár, 5 měsíců se tomu venujem, jakože se v tom hrabem a špertám a tak hledám informácie a je to super. Akože ma to fakt posúva úplne niekam ďalej. A niekto si povie, že to nechá pre seba, je to chytrý, ale úspešný človek funguje tak, že to zdieľa s ostatnými a zväčšuje sa tú kávu kultúru okolo seba, tým pádom ste, keď sú úspešní ľudia okolo teba, tak budeš ešte ty ešte viac. No jasne. A tak by to malo fungovať. A z toho sa teším, to je super. Paráda. A teď vlastně si řekla důležitou věc, že vlastně to investuješ hodně do vlastního prostoru. Jo, no. To jste mi tak jako takhle vypadlo. By the way. By the way. Vlastní prostor. No, to je taková malá novinačka, no. Jako já jsem ještě nechcela počítat, pokud to nemáš jako podpísané, ale keď už v podstatě plánujem pôdorys a budujem nějaký bar a něco tak, tak malé městečko v Břeclavi. Je to Břeclav. Super, Břeclav, Jižní Morava, tam v podstatě žijeme. Kdybyste to nevěděli, Břeclav je na Jižní Moravě. Tak jako já, jako Slovenka, víš, no. Ale ne, protože někdo si stále myslí, že bývám v Prahe. Nie, bývám v Prahe, no, fakt? Ještě někdo s tím žije. Hej, čeho, půjdeme na kafe? Půjdeme na kafe. Ale víš, já jsem v Morave, už nějaký ten rok. No, tak vínačko, víš, jako máme vinohrady, sklep a... Tak to... Můžu spravit nějaký timbalik. No, takže Břeclav. Bude to něco, jako já tomu hovorím, herňa. Pre baristov, z okolia. Protože nič také nie, že by sme sa všetci mohli stretnúť. Nie, že by sa to musel nejak, akože, ja neviem, poďme na nejakú konferenciu, platím za to nejaké tisíce. Proste budem sama seba vzdelávať, prečo to s niekým nezdieľať a nezdieľať vedomosti a kávu a tak ďalej. Jednak tam chcem robiť nejaké workshopy, jednak nejaké školenia, že by som nemusela stále iba ja cestovať, ale aby niekto mohol prísť aj za mnou a vidieť, ako to vyzerá, keď je to trošičku profesionálnejšie alebo nejaké iné, než v konkrétnych nejakých kaviarniach. No a tak ako nie každý má tú možnosť mať to lepšie vybavenie. No jasne, jasne. No, takže bude. Bude to tak do konca januára snáď. Fakt, jo. No tak priestor je pekný, tam nie je čo riešiť. Postaviť bar, čo nevidím ako komplikáciu. Keď ti ako nikto nepovie, že sú Vianoce, mám mesiac voľno. No, no, doufej. Ako všetko, je už len to postaviť a toho sa nebojím. Ono to bolo primárne, ako som to chcela mať nejakú miesto, kde by som mohla ja sama trénovať na svoje majstrovstva. Ale tie sa tento rok pre mňa nekonajú. Až brúverská, baristu nechávam, pretože priestor budujem, pretože letím do Panamy, do Ferrari.
Takže těším se na to, že kočilo, co se děje právě, protože si plním také svoje sny. Já jsem si chtěla, že raz půjdem na farmu, raz budem mít svůj priestor. A on to tak rychle plní, že to člověk nesmí abstrahovat. Takže já to na konci januára si dáme kávičku u mě v Břeclavi a potom poletím do Panamy a prinesím nějaké dobroty. Jo! Nějakou gejšu. No, tu ženu. To je pregejšovaný. Myslím si, že barista to má prostě mnohem jednodušší, že? Protože prostě přijde, jo. Dělá kafe, zkasíruje, pokud je placený na ruku, tak prostě vezme prachy a jde je propít. To je všechno. To je opobáč od toho, co robíš, očekáváš. Mi nebylo povedané, že já v životě nebudem šťastná. Protože jako náhle něco dosáhnem, tak takhle si povím, že ha, no super, co teraz? A furt jsem něčo viac a něčo nové a ísť ďalej a ďalej, preto vidíš, že keď som išla prvýkrát súťaž na majstrovstvá, tak som chcela iba skúsiť, ha, vyhrala som to, po druhé skúsiť, ha, vyhrala som to, po tretie, no tak nemôžem skúsiť, ako. Vieš, akože nestačím si vymyslieť ten sen a on sa splní skôr, ako ja ho nejak vyšperkujem. Jo. Ale tak ma to nikdy nerobí šťastnou, protože vždycky jsem šťastná vo chvíli, keď je to hotové a já jsem zase viac a... No prostě já jsem komplikovaná osoba, keď jsi komplikovaná osoba, tak pojď do toho. To ťa bude nakoupávať, chápeš? Si predstav, že... No nevím, vypredáš workshop. Budeš z toho super nadšený, skončí teraz. No dobré, čo teraz? A ďalší, a ideš. Já mám po každý přednášce, co odvedu, tak mě to vždycky jako hrozně štve, že to nebylo dostatečně dobrý. Až jí napíšem zprávu, že bylo to dobrý. No. A to ti nestačí? To nestačí, protože jako v sobě vidím ty věci, které mohly být lepší, které se třeba podělaly. A někdy samozřejmě to ani neovlivním já, že prostě jako okolnosti, ale pak mě to štve ještě víc a říkám si jako další prostě jako catering pro kávojku, další prostě jako prostě přednášky, další workshopy, tak to musí být jako... Mě by to se byl spokojný předpoklad, jako, že může být to dobrý. Tak určitě. Tvoje úspěchy začínají být až překotné. Ty se těšila překotné. Překotně? Čučorietka. To je jak se kočka kotí. Ty jsi to řekla líp, že vlastně jako se dostavujou ty úspěchy rychleji, než si je uvědomuješ. No. A to je prostě budováním herny, to je prostě dalšíma věcma. Cestováním na farmu. Cestováním, ano. Pojedeš na Panamu. Budováním vztahu s farmáru. No ty bláho, Takže to je, co je teda ta budoucnost? Co je budoucnost Veroniky? Co je budoucnost Veroniky? Veroniko. Já se normálně bojím plánovat, alebo snívat, víš, jakože... Ale tak... Že to vyslovím, to by do půl roka to sakra. A teď jsi sama říkala, že to, že musíš mít nějaký smart cíle, že? To ano, ale to jsou skoro jakože nějaké sny možná. Víš co, já se těším na tento roční Brewers Cup. Ano. Protože chcem do toho dát ještě víc. A já mám ráda jakože, nic podle pravidel, ale jako keby obísť jich, tak aby to bylo po mojem. Okay. A těším se, co tento rok z mě vypadne. Ono se tak krásně pově, že těším se na světové majstrovstvá, keby se tak podarilo. Víš, to jako se tak že... Tak jasné. Nie, vůbec. Ne. Už jsem z toho vyrastla, aby som sutežila preto, aby som vyhrala. Aha. Člověk vyhrá vo chvíli, keď sa nebojí niečo spraviť inak než ostatní. Aha. A to ja obdivujem, keď nemusíš vyhrať. Mi sa napríklad páčilo teraz na... Čo to bolo? Kapuf? Ne, Ostrava? Tá barista Ostrava? Jak to bolo? Neviem. Jasně. Barista Cup. A přišel Tomáš Tausiga. Přišel s něčím novým. Nemusel vyhrát. Hustej. Ale bylo to odvážné. Jo. A pro mě byl tímto vítěz. A toto je to, co v podstatě... Ale toto je to, co já aj po sebe, jako keby chcem. Prísť s něčím... V podstatě já soutěžím kvůli tomu, aby som pro lidi byla inspiráciou. Ne, aby som vyhrala, aby som dokázala, já jsem ta nejlepší blbost. V
podstatě aj ty rozhodcové hľadajú niekoho, kto bude tú kultúru ďalej posúvať a medzi ostatných a bude pre niekoho doslova inšpiráciou alebo nejakým vzorom. A to je niečo, čo si nedovolím ešte stále povedať, keby, že pre niekoho som, ale keď sa nájdu ľudia, ktorí ti to potom povedia, alebo ti vzajú nejakým spôsobom, ako to bude hold, že nemusíš vyhrať, dobre si to dala, tak je teraz Tomášovi to takto odkazujem. Tak to je také ako zadosťučinenie pre mňa, vieš, že preto toto robím. No ale sme odbočili od témy. Čo ja plánujem? Přesně, to byl ten úvodní... A já teraz tě zarazím. Rodinu. Dobře. Takže, nie, právě proto si otváram tu herňu. A jasně, právě proto idem už teraz na tu Panamu. Protože už by som rada byla možno za rok, keď se mi podarí. Taková nějaká mamina. Kámova. A měla ty děti v té herně. Že, vidíš to. A no, posílala za strejdou na Panamu. Ale právě proto se budujeme teraz, protože potom už časně bude. Ale já budeme stále chci pracovat. No jasně. Stále chci lidi okolo sebe, jakože sdílat s nimi ty moje vědomosti a tak. A nevím, jak to potom půjde s touto pozicíou, kterou robím, ale snad to se to dá nějak sklobit. Uvidíme, možno vypadnem na nějaký čas, ale nevypadnem, protože já nevím. Možno někdy ty moje zkušenosti dám na papír, ty vieš. To bylo těž fajn. Já se bojím vyslovit to, co by som chcela, protože to bude rychlejší, než to vidím. Takže opatrně. Opatrně. Budeme tě sledovat, budeme ti držet palce, budeme se těšit do Břeclavy na hernu, budeme se těšit na tvoje reporty s Panamy. No a na všechny projekty, kterých se staneš součástí, protože nezávislý kávový specialista si ty projekty může vybírat, jak nám Veronika říkala. Veroniko, děkuju, že jsi strávila jednu z mála svých volných chvil, zapikaná na strašně úžasný... Počkej, 10 večer. Super. je to tak, prostě. Veronika prostě využívá každou minutu. Například tím, že prostě nasmícháči... Mluví zase o kávě. Nasmícháči 10 večer na kafe Kolej mluví o kávě. Mějte se hezky a těším se zase někdy příště. Ahoj. Tak jdeme na pivo. Dobré. Jsi spokojená? Ne, já vždycky jsem spokojená z toho, jakože, co z toho pak vypadne. A ještě tohle si mohla říct. Ne, já musím hovořit vždycky jako upřímně, co z mě vypadne. A potom to musíš nějak zostříhat a já se toho bojím, co tam z toho vždycky jakože vypadne. OK. Ale v pohodě.